To si ma robiť, Saša? Viete, koľko satelitov je v planete a v akej 78 ich je, nie? Do piči! Aby chlapi! Poď si vám drým, ťa zajebú! A Hunter niekde? Čo ste pusy? Hej! Nestrihaj, kurva, si to nie. Ja som chcel skúsiť, vieš, ak... Aj, ja som vypozíval, ja som istera neskúsil. Dobrú, áno, viete, aká to je hra, určite to viete. Dead by Daylight. Tak, zdraví vás, ideme sa na teráriu. Platformu. A mám si nehať... Nula skokov vlastne a nemám nič robiť, čak? Ja chcú akože medailu alebo čo? Ani nehaš ma ani... Čo ti jebe? Ty si za ne nehal sám. Bnutý jednuk. What? Kto mi jebe ti? Tebe jebe, nie? Tebe jebe. Bebe. Tebe jebe, veď ale vypadni. Už vypadni, už kurva, zomri. Samozrejme, najlepšiu postavu na svete dostaneš. A to ako ťa nehytlo zás? A tebe jebe, veď ale tebe nič nehytni, kurva. Tebe jebe na hlavu. Už, aha, zás. Preto, piči. Ale mám to úplne v piči. Nejdeš? No s tebou určite nie. O 500 eur. Kurva. Takto? Veď ale som musel rozmýšľať nad Kubínskou, nie? Jasné, takže ešte je to vy na Kubínskej. Dobre, tak budem ticho. Tak už je to jedno, bohu. A musíš to zase robiť proste. A vyšlo mi to? Nie. Ale robíš to, o to ide, boha, že to robíš v kuse dookola to isté. Čo tam chrúmeš, špagety, boha? Čo? A bavíš sa so mnou vôbec? Už asi nie.